Len nedávno mali premiéru Mačky. Je zaujímavé, že v tejto obnovenej premiére hráš inú postavu ako v tej pôvodnej verzii. Tá mala premiéru v roku 2016. Teraz hráš Grizabelu. Životom poznačenú mačku, spievaš najznámejší muzikálový hit Memory. Vo verzii z roku 2016 si hrala Sexy Demetru. Ako toto vnímaš ty? Hrala som pred 9 rokmi mačku menom Demetra a je fakt, že táto postava bola veľmi aktívna, veľmi sexy, veľmi vyzývavá a bola 2,5 hodiny na javisku na 4. Po 9 rokoch prišla ponuka hrať mačku starú, ktorá ledva chodí, ktorá vôbec nie je sexy a dohromady na javisku je asi 10 minút a odspieva najznámejšiu áriu. No tak daj, čo by si vybrala? To je jasné. Takže je fakt, že veľmi sa teším, že práve ja som bola oslovená na túto postavu a môžem spievať práve Memory, ktorú paradoxne ja už spievam asi 20 rokov, že takisto ju mám vo svojom repertoári zaradenú. Čiže na tejto skladbe ma naozaj už asi nič neprekvapí, len to teda, že to spievame so živým orchestrom a to je famózne, absolútne. Ale vybrala som si túto postavu, aj keď teda bol náznak aj na tú Demetru, ale len som sa prežehnala, že prosím, že len už túto postavu nie, takže ja som veľmi šťastná za túto Grizabelku moju a úplne som s tým OK.